Ako bola tehotná moja žena. Sar pierel pe Siskeno Petrinson a pe Panson, kada kamizuje. A keď je tehotná žena, tak má na 3 mesiace a na 5 mesiace sken, alebo rentgen. Alebo ultrazvuk sa to povie. Dobre, dobre, pomýlil som sa. Ultrazvuk, že? Už to je. Gelam Petrinson. Išli sme na, keď bola 3 mesiace tehotná. Mišto sa, čipen dekanči, mišto sa. Nepovedali mi nič, všetko bolo v poriadku. Gelam pe panšon. Po 5 mesiacoch sme išli. No aj kanažas je po skenu sa premirili šavorec čebaroj nepúre sa. Keď ideš na ultrazvuk, tak merajú to dieťa, ako veľké je. No aj pendeame, keď ho najažka sa barososko trobujta rope 5 mesiace. Najka si baví. Povedali nám, že nemá tú veľkosť, ako by malo mať 5-mesačné dieťa veľkosť. Hoj, dosť si nie, ale sa rada kaďolo. Že bude dosť malá, keď sa narodí. Daj, anda kodo, kerna sa menge, sa koduj kurke skenuri, te len sama tedy ken, sar barol, sar vyvinu, ipeva, vyš to barol. A potom, každé 2 týždne sme museli chodiť na ultrazvuk, aby kontrolovali. Tedy ken, vaj sami što barol, vaj vyvinu, ipe, vyš to kajša. Aby videli, že sa dobre vyvinia to dieťa, či rastie. Daj, pirasas. A chodili sme stále. Najaba sa z kamní 7 mesiace, obrali 7 mesiace. Už bola tehotná už viac než 7 mesiacov. Najprvý klepali, či baro išiori. A znovu skontrolovali, ako veľké je dieťa. Najpedeho, inke dosť cíni, sa z vaj obrali 7 mesiace kamní, aj pendineho sila fere vaj kilo, oprale kilo, kilo 1, kilo 2. A bola už po 7 mesiacoch tehotenstva a doktori povedali, že má trochu viac ako kilo. A ten deto z cera naj... A megin dina sa stara kaďola a ujavlala kilo 50, kilo 60, kaba nasangala dúd tehotenstvo. A už nemala pred sebou veľa času tehotenstva, tak sme si mysleli, že bude mať možno kilo 50 alebo 60. A na ekšon kaj prilela kilo 50 aj kilo 70. A hovoril som si, už asi nepriberie kilo 50, kilo 60 za ten jeden mesiac. Najpíra sa z Pekodolková, som predy ken. A chodili sme na tie kontroly. Aj penda sa menge i doktorka, hoj padu kurke pale a kardiame. A doktorka nám povedala, že o 2 týždňa by sme znovu došli. Aj penda z dika sa sarbarilas. A skontrolujeme, ako dieťa vyrastlo. Te barilas mišto, mukasa? Keď je, má dostatočnú váhu, keď vyrastlo dostatočne, tak to necháme. De te na te dikasa hoj čibarol, kade sa trobuj si te lasa labri. Ale keď uvidíme, že má nedostatočnú váhu a nerastie tak, ako by malo, tak budeme musiať vybrať. Na izana sa zhoj te lena labri si to vlám do inkubatóri, keď sa vylala opravo kilo. A vedel som, že keby sa narodila, tak by ju museli dať do inkubátora, lebo mala by niečo viac ako kilo. Daj, tam mám de vás, de vleske. A dali sme to do Božích rúk. Mám gasas de Kristos, te šol vo v peskováske. Pýtali sme Krista, aby on položil svoju ruku. Ke sa žana sa mena šike raz vo všaj. Ako pozná, ako vieme, my čo nemôžeme, on stále môže. Kade vy pendem lesky Kristo te keresa kado. A tak som povedal, Kristus, keď to dnes urobíš. Teno o svedectvo. Tak poviem svedectvo. Teno pratu. Pojem o tebe, Bože. Daj, kade sa pirasas? A ako sme aj chodili. Daj, rodina sa skaj odelo, tešol pesko vás. A modlili sme sa k Bohu, aby položil on svoj. Te kerovali som, da kodol tuj kurke, te nám sa italina vreša o rezoj. Tela kodol tuj kurke, tešol pevar som te preomi, što? A prosil som Boha, bo počas tých 2 týždňov mohlo to dieťatko pribrať. Daj, paduj kurke, gelám, poskeno. A po 2 týždňoch sme išli znovu na ultrazvuk. Daj, pena sa spesky, patem kodol 30-40 deka te prilo, mištovinu. A uvorili sme si aspoň tých 30-40 dekov, keby pribralo. A bylo mišto? Bolo by to dobre. Daj, sa kerla si doktorka. A ako kontrolovaná doktorka. Ty klasle, purele, kokala, samirindas, ošero, per, samirindas. Pozrela na kosti, odmerala to dieťa, na všetko aj, sa pozrela. Le informácii šom sám do počítači, aj kerensar estimate, keď či váži. A v kompiútri stále ukazuje, keď je kontrola dieťaťa, že približne koľko, ako má váhu. Približne, keď či sa aj váži. Že koľko môže vážiť.
Like hotels kiria zlenge angličano ri penen pounds by LB. Angličania hovoria na váhu LB alebo pounds. Na sas kote 4,10 LB. A bolo tam 4,10 LB. A tu sam le doktor Kata ke čačara sa skičiko 2 kg. A doktorky som sa pýtal, ja nerozumiem 40 LB, koľko to je. A i doktorka pendas 2 kilo and something. Povedala mi 2 kilo a viac niečo ako 2 kila. A tak ako došom dám tým klam pre väčší pača sa. A keď sme na seba pozreli, tak sme nemohli veriť. Povedala dujku ruke, skoro je kilo pri vás. Že za jeden týždeň pribrala skoro kilo. A mele si nás sa ste prilelko do 40-50 deka. Možno sme počítali 40-50 dekov, že pribrala. Te prilaz je kilo. Ale pribrala jedno kilo. A me pača sú dá sú kalpesko vás. A ja viem, že Boh položil tam svoju. A ja 10 rada kadilás. A dnes? Už keď sa potom narodilo, sazla 2,60. Mala 2,60. A tam máš tie penávky, keď prala peni. A chcem ti povedať, brat, moja sestra. Te 10, čo pača mám do del. Keď položíš svoju veru do Boha. Aj te mám gesa už jej lesa. A budeš pýtať čistým srdcom. O del, del. Boh ti dá. O del, Boh ti leje. O del, svoj. Boh požená. Halleluja. Halleluja, prala peni. A venúša zopre. Poďme sa počítať. Aj zás, dole raz, leky, stoj.